Pes by mal mať iba jedného pána, firme jasne šéfuje jeden šéf, ale také Slovensko má vládu, parlament a ešte aj prezidenta. Možno si hovorí, že je to úplne zbytočné a zložité. Ono to ale všetko dáva zmysel. Pozrime sa na to, aký. Tak, poďme zmudrieť. Parlament alebo aj Národná rada Slovenskej republiky. To je 150 poslancov, ktorých si volíme každé 4 roky v parlamentných voľbách. Ak strana získa aspoň 5% hlasov, má svoje zastúpenie v parlamente. Čím viac percent získa, tým viac miest pre poslancov dostane. Cieľ každej strany je vyhrať voľby alebo sa aspoň dostať do koalície. To je spojenie strán, ktoré majú dokopy väčšinu, teda aspoň 76 poslancov. Snahou každej koalície je, aby sa do nej spojili čo najsilnejšie strany, ktoré si nejak rozumejú. Potom totiž majú veľa hlasov v parlamente. Vďaka týmto hlasom môžu zmeniť zákony a plniť ciele, ktoré si predsavzali. Koaličné strany zvyčajne hlasujú tak, aby vzájomne podporovali svoje návrhy. Preto sa do takejto koalície zvyčajne spájajú strany, ktoré majú podobný program a názory na svet. Ale keď jedna jediná strana vyhrá vo voľbách s takým náskokom, že získa väčšinu v parlamente, môže vládnuť úplne sama. Ak pred voľbami teda budeš počuť otázky, či si vie tá strana predstaviť vládnuť s tou a tou stranou, ide práve o to, či sú ochotné spojiť sa do koalície. Na opačnej strane je opozícia. Tu tvoria všetky ostatné parlamentné strany a nezaradení poslanci a ich úloha je, zjednodušene povedané, vzbudiť v ľuďoch dojem, že sú lepší ako koalícia. V skutočnosti ich ozajstná úloha by mala byť pracovať pre ľudí, ktorí si ich zvolili. Málokedy v parlamente hlasujú za ich návrhy, a to aj keby boli tieto návrhy strašne super. Cieľom opozície totiž je dostať sa v najbližších voľbách do koalície a teda byť čo najsilnejší. Nedáva teda zmysel, aby pomohli svojim súperom schváliť nejaký super zákon. Áno, aj takáto je politika. V parlamente teda sedí spoločne koalícia s opozíciou a ich hlavnou úlohou je vytvárať a schvaľovať zákony. Na to, aby nejaký zákon prešiel, je obvykle potrebná viac ako polovica hlasov poslancov, ktorí sú prítomní v sále. A musí ich tam byť nadpolovičná väčšina zo všetkých, teda 76. Najmenej ich teda môže byť 39, teda nadpolovičná väčšina všetkých poslancov musí byť prítomná a nadpolovičná väčšina z nich musí hlasovať za. Ak by chceli zmeniť nejaký ústavný zákon alebo samotnú ústavu, musí za zahlasovať aspoň 90 poslancov. Parlament tiež schvaľuje štátny rozpočet alebo zloženie vlády. Tiež hlasuje o tzv. Vyslovení dôvery vláde. Na to musí zahlasovať aspoň 76 poslancov, teda nadpolovičná väčšina všetkých 150 poslancov, nie len tých prítomných. Vďaka tejto možnosti parlament dokáže kontrolovať vládu. Samotný parlament zas kontroluje prezident alebo prezidentka tým, že každý zákon, ktorý schvália, musí ešte podpísať hlava štátu. A máme tu aj súdnu moc, ktorá kontroluje každého jedného občana tejto krajiny. Takto je moc v štáte rozdelená, vzájomne kontrolovaná a nehrozí, že sa jeden blázon zmocní všetkej moci. A presne preto v štátu nestačí iba jeden šéf. A čo teda robí tá vláda? Vláda to je predseda vlády, inak povedané premiér, jej podpredsedovia a najmä ministri a ministerky. Všetci títo členovia vlády sú z koaličných strán. Počet ministerstiev si vo vláde rozdelia približne podľa toho, koľko percent ktorá strana získala vo voľbách. Najsilnejšia strana má nielen najviac ministerstiev, ale aj post predsedu vlády, teda premiéra. Zloženie vlády musí schváliť prezident, teda teoreticky môže povedať, že niektorého ministra na tomto poste nechce a potenciálny premiér ho musí vymeniť. Keď premiéra aj ministrov schváli prezident, ešte si musí vláda získať dôveru parlamentu už spomínanými aspoň 76 hlasmi. Zrazu dáva zmysel, prečo koalícia potrebuje mať aspoň 76 poslancov. Nie? Vďaka ním sa vedia spoľahnúť na to, že vláda si dôveru parlamentu získa. Asi ťažko by takúto vládu schválili opoziční poslanci. Tí by v tej vláde chceli vidieť samých seba. Vláda sa musí pri svojom vzniku dohodnúť na programovom vyhlásení vlády. Predstav si to asi tak, že spíšu všetky ciele a plány, ktoré chcú nasledujúce 4 roky presadzovať a každý sa pod ne podpíše. Keďže je to spojenie rôznych strán, môže sa stať, že sa na niektorých bodoch pohádajú. Teda určite sa to stane. Nemôžu sa ale hádať dlhšie ako mesiac po voľbách, lebo dovtedy musia toto programové vyhlásenie dať schváliť parlamentu. A ten sa nemôže hádať dlhšie ako pol roka, lebo ak do 6 mesiacov programové vyhlásenie vlády neschváli, prezident môže vyhlásiť úplne nové voľby.
Vláda vydáva rôzne nariadenia, ktorými riadi našu krajinu. Napríklad rozhodovala, kedy sa počas covidu otvoria obchody, alebo kedy sa pôjde do školy. Nariadenie má právne nižšiu silu ako zákon, ale aj tak nám občanom vytvára nejaké práva a povinnosti. Ministri sú vlastne šéfovia určitých oddelení našej krajiny, napríklad dopravy, školstva a podobne. Pripravujú návrhy zákonov, spomínané nariadenia a mali by mať jasnú stratégiu, kam chcú danú oblasť posunúť. Ideálne vždy k lepšiemu. Vláda teda neschvaľuje zákony, to robí iba parlament, ale zákony môže navrhovať. Navrhuje rozpočet, ktorý opäť schvaľuje parlament. Vláda bez podpory väčšiny poslancov v parlamente nič veľké nedosiahne a tak je to vlastne aj správne. Vďaka tomu, že sa naši mocní vzájomne kontrolujú, môžeš v noci pokojnejšie spávať. Ak ešte niečo z fungovania parlamentu alebo vlády nie je jasné, daj mi vedieť v komentári. Kvíze sa otestuj, či si veciam dobre porozumel alebo porozumela, no ak nie, pusti si toto video ešte raz. Maj sa krásne a do zmudrenia.